Takže moje meno je Eva Malovská z Trust Women. Ako som už spomínala, Trust Women je tiež občianske združenie. A už z názvu vyplýva, že venujeme sa ženám, nie žene. ženie. Áno, ona sa lebo už dva roky. Áno, venujeme sa v podstate ženám a prepájeniu. A v tých posledných dvoch rokoch musím teda povedať, že sme sa zamerali skôr na také psychologické aspekty prežívaniu žien, a venujeme sa výzvam z toho psychologického pohľadu a otvárame rôzne také témy, ktoré pomáhajú, keď to tak zjednodušene poviem, a, a tomu, aby sa ženy u nás mali lepšie. My keď sme začali v podstate v tom roku 2022, spolupracovať na rôznych podujatiach a pomoci pre, pre, rodiny, ktoré prichádzali z Ukrajiny. My sme tak predtým sa trošku spamätali bez toho covidu, lebo ako som rozprávala, tak pre nás ten základný kameň bol stretávanie sa, čo teda nám trošičku covid skomplikoval. A ja vďačím veľmi ukrajinským rodinám a ženám, musím povedať aj, aj osobne, aj za takej osobnej skúsenosti, pretože nás tak prebudili z takého trošku takého útlmu, kde vznikla potreba a pomáhať pri zamestnávaní ukrajinským ženám vlastne takýmto, takouto ľudskou formou a na základe tejto pomoci, na základe inšpirácie zo stretávania sa práve s ukrajinskými rodinami sme sa zamerali práve na psychológiu a práve na psychologické témy už celkovo ženám na Slovensku. Takže takéto smerovanie bolo naozaj definované, musím povedať, že touto skúsenosťou a pre mňa možno takým definovaním aj na nejakej mojej budúcej aj terajšej misie. Um, takže to je z takého príbehu z minulosti a my som to skrátila a skúsim sa zamerať na to, čo robíme teraz. Uh, dnes máme spustené také štyri projekty. Uh, jedným z nich je samozrejme stále pomáhanie so zamestnávaním uh, a vlastne taký ten ľudský kontakt a doplnenie tých systémových riešení, ktoré sú. Uh, čiže my uh, v podstate máme veľkú komunitu žien, ktoré sú zamestnané, ktoré podnikajú, ktoré majú firmy, ktoré sú manažerky v rôznych veľkých medzinárodných firmách. A funguje to tak, že v podstate spolupracujeme a komentujeme životopisy, ktoré, ktoré nám prídu a tie životopisy potom posielame ako keby po kontaktoch ďalej, čo je také skvelé, ako keby referenčný systém. Musím povedať, že keď máme niekde kontakt, tak naozaj je to iné, ako keď sa prihlasíte cez nejaký portál na nejakú prácu. Takže toto funguje veľmi dobre a samozrejme nie je to neškalovateľné, ale je tam v podstate taký ten ľudský faktor. Čo máme spustené je ďalej podpora podnikateľov a podnikateliek. Máme spustený taký inkubátor pre ukrajinské podnikateľky, ktoré by chceli začať podnikať, kam sa obrátiť, ako začať, na čo si dať pozor, ako to u nás funguje. A potom sa venujeme vlastne témam materstva a rodičom kde sme spustili taký online seriál Ženy v emigrácii, kde sa venujeme tomu, ako schlbiť v podstate celú tú situáciu, prácu, materstvo, domácnosť a tak ďalej. A z toho psychologického pohľadu sa snažíme nájsť v podstate také riešenie na prekonávanie rôznych takých tých toho prežívania tých víziev, ktoré vlastne táto teda neľahká úloha bola. No a ďalej máme spustené tiež ženské kruhy, je to taký bezpečný priestor a psychologická podpora pre ženy, ktoré v podstate prídu a sú vedené, facilitované profesionálnou psychologičkou, tak aby vedeli raz za týždeň prísť a, keď to takto poviem, sa vyrozprávať v skupine a cítiť takúto spolupatričnosť a dostať aj odbornú pomoc. No a na záver by som spomenula jeden veľmi pekný projekt. Ja by som začala tým, že keď som si googlila, čo definuje ukrajinské ženy, prvé slovo, ktoré vám vyskočí, je sila, inteligencia a pracovitosť. A my sme spustili taký projekt celoslovenský ICME, ktorý sa zameriava na sebohodnotu žien, ktorý je plný odborníkov, psychologických pohľadov a je plný príbehov. A jeden z tých príbehov, ktorý ponúkame ktorý sme spravili, je práve zálejnou Kurotovou. Odporúčam vám pozrieť si ho na ICBSK, je takisto otitulkovaný do ukrajinčiny, takže odporúčam aj všetkým vlastným rodinám a ukrajinským ženám, aby si ho pozreli, pretože ten príbeh hovorí o neskutočnej inšpirácii takého postoja, ktorý som, ja z mojej skúsenosti badám ako veľmi typický pre ženu, ktorú stretnutia, ktorá prišla z Ukrajiny a je to o nevzdávaní sa čo je neskutočne inšpiratívne a ten príbeh hovorí o veľmi dôležitej veci, ktoré sa snažíme povedať aj celou tou kampaniou, je to, ako si nájsť čas na seba, ako si vážiť samú seba a trošku odľahčiť sa v takom tom boji, keď to tak nazvem, o to, že potrebujem podporiť tú rodinu, potrebujem podporiť moje deti, potrebujem podporiť celý ten systém a otáznik je možno, že a kde som v tom celom ja práve o tomto príbehu rozpráva Aliona, takže odporúčam vám si to pozrieť a všetky informácie už potom ďalšie nájdete na trastgaming.eu. Ďakujem veľmi pekne.